Na pôde Mestského úradu vo Vranove nad Topľou sa konalo v poradí už tretie pracovné stretnutie k výstavbe severozápadného obchvatu vo Vranove nad Topľou, ktorý by mal výrazne odľahčiť dopravu v meste. Zastupiteľstvo PSK už schválilo základné princípy dohody o spoločnom postupe medzi Prešovským samosprávnym krajom a mestom Vranov nad Topľou. Na stretnutí sa tak prejednávali konkrétne kroky pri zabezpečovaní investičného procesu a príprave celého projektu. Sme teda prezentovali mestu, v akom stave je investičná príprava tohto projektu a čo všetko by sme my potrebovali, aby mesto bolo súčinné, aby celý ten investičný proces nemal slabé miesta. Dnes je pripravená dokumentácia na územné rozhodnutie v stave, kedy je ešte na pripomienkovaní u správcov inžinierských sietí, čiže čakáme na definitívne rozhodnutia, ako previesť vodu, ako križovať železnicu. Tieto všetky rozhodnutia, ktoré by mali v dostupnom čase dôjsť, by mali výrazne ovplyvniť ďalší postup v investičnom procese a to je posunúť tento celý projekt do územného konania, teda požiadať o rozhodnutie o umiestnení stavby. Čo sa týka samotnej trasy severného obchvatu, schválený bol tzv. Červený variant s priamým napojením na cestu prvej triedy 1/18. Kde by mala byť zachovaná teda križovatka, kruhová križovatka, ktorá je aj v investičnom pláne Slovenskej správy ciest. Z nej následne cirka v dĺžke 1,2 km pri križovaní dvoch vodných tokov a železnice by sme sa mali dostať do priemyselnej časti mesta Vranov, kde vlastne máme taký zdeformovaný kruhový objazd a v podstate sa to napája na cestu 3617, ktorá pôvodne je v pôvodnej trase cez mesto a ďalej pokračuje do prilahlých obcí. Mesto Vranov nad Topľou prislúbilo maximálnu súčinnosť a pomoc pri majetkovo-právnom vysporiadaní príslušných pozemkov. Pozemky, ktoré sú vo vlastníctve mesta, dáme za symbolické 1 euro samosprávnemu kraju. Taktiež personálne, organizačne sa budeme podieľať na vysporiadaní pozemkov, ktoré nie sú vo vlastníctve mesta. Dohodli sme aj ďalšie konkrétne veci, ktoré by nasledovali už po výstavbe obchvatu, kde by sme prevzali do správy mesta terajšie komunikácie samosprávneho kraja, ďalšie zariadenia, ako je verejné osvetlenie, chodníky a všetky tieto veci. Vieme sa na všetkých dohodnúť, pretože je to náš prioritný záujem a sme veľmi radi, že tú podstatnú časť finančných prostriedkov zabezpečí samosprávny kraj. Dnešný odhad na základe trhových cien je zhruba v rozpätí od 10 do 11 miliónov eur v stavebných prácach. Sme vo fáze majetkoprávneho vysporiadania, tam odhadujeme zhruba výšku do 1 milióna eur a financovanie, odkiaľ táto stavba bude mať zdroje, je otázkou už definitívneho rozpočtu a rozhodnutia vedenia vyššieho územného celku, aké zdroje financovania je schopné získať. Dohoda o spoločnom postupe medzi PSK a mestom Vranov nad Topľou by mala byť podpísaná do konca júna tohto roka. Následne na to sa začne majetkoprávny proces, ktorý môže trvať zhruba 6 mesiacov. Samotná výstavba obchvatu by sa za priaznivých podmienok mohla začať v jeseni budúceho roka. Niekedy začiatkom roka 2021 by sme chceli podať žiadosť o stavebné povolenie. Následne, ak by toto bolo bez problémov, výber dodávateľa môže trvať niekedy až pol roka. A aj to je ovplyvnené, z akých zdrojov sa to bude financovať. Takže reálny odhad jeseň 2021, ak pôjde všetko v poriadku. Je úplne reálne, že by sa tento obchvat postavil do roku 2022.